Ahojte všetci naši čitatelia. Čaute fanúšikovia našej stránky mojandroid.sk. Opäť sme tu, poznáte nás z jubilejná 6. časť, ja hovorím, každá časť je pre nás jubilejná, takže aj táto 6. časť, 31. týždeň, to najzaujímavejšie, čo sa udialo na našej stránke, začnime. Tak, dneska to bude teda kratšie, keďže máme to leto, nebudeme zdržovať našich čitateľov pri dlhých videách. Presne tak, radšej choďte si desi zaplávať, choďte sa okúpať, opalovať, my sa tiež opalujeme, vidíte. Veru, ale teda poďme na dobré správy. Spustili sme súťaž, videli ste, mali sme audio súpravu Samsung DA E750 v hodnote 650 €, Fere ju nechcel, tak sme ju dali do súťaže a aktuálne máme koľko? Teraz už je to okolo nejakých 2000 zúčastnených. 2000 ľudí prihlásených, čiže stále ešte máte možnosť 1,5 týždňa, alebo to je 1 týždeň do 12. augusta súťaž trvá, takže zapojte sa, klikajte, vyhrajte. Treba vyskúšať šťastie. Áno. Tak, ja môžem teda povedať niečo zase z našej branže, teda o Androide. A v tomto prípade teda Google zverejnil najnovšie štatistiky a Android Ice Cream Sandwich je podľa nich už na 16% zariadení, čo je oproti minulému mesiacu poskok o nejakých 5%. A my sme si teda pripravili aj na našej stránke vlastnú anketu. Tak povedz, že ako to vyzerá s našimi fanúšikmi, čitateľmi? U nás je to zase na Slovensku lepšie, alebo teda medzi našimi čitateľmi. Takže 56% čitateľov má Android Ice Cream Sandwich, ďalej nasleduje s 31% Android Gingerbread a dokonca na treťom mieste je Jelly Bean, čiže najnovšia verzia, 7%. Tak naši čitatelia sú predsa len skúsenejší, chodia na náš web pravidelne, zaujímajú sa o Android, takže predpokladám, že sú to asi není oficiálne updaty tých 56% Ice Cream Sandwich. Ale tak Galaxy Nexus a tak tam môže byť to zahrnuté. Dobre, každopádne u nás to vyzerá celkom fajn. My stále aktualizujeme ten zoznam aktualizácií aj na našom webe, takže keby čosi, tak nič. Dobre. Tento týždeň sme spustili našu aplikáciu už aj pre všetky ostatné zariadenia. Čiže prvý mesiac to bolo exkluzívne pre zariadenia Samsung. Tento mesiac už si to môžu spustiť a teda stiahnuť každý. Takže určite si to stiahnite, vyskúšajte. Katalóg všetkých slovenských a českých aplikácií máte priamo v mobile. Je to fakt celkom zaujímavá aplikácia a teda my sme sa rozhodovali, akú prvú aplikáciu vytvoriť a my vždy myslíme na Android komunitu, čiže zatiaľ sme nevenovali čas ani úsilie našej Android aplikácii, ale vyvinuli sme aplikáciu, ktorá slúži komunite. A to sú slovenskí, českí developeri a to ste vy, čitatelia, Android fanúšikovia, ktorí máte záujem stiahovať si tieto slovenské a české aplikácie a podporiť tak tú komunitu. Už dlho rozprávam, poď. Veľmi dlho, Mišo. Už som ťa chcel kopnúť alebo niečo, ale... Takže ja poviem zase niečo zo sveta iného, nie slovenského Androidu, teda vlastne aj slovenského. Takže Samsung Galaxy Note 2 bude predstavený 29. augusta. Potvrdil to oficiálne Samsung a na toto predstavenie sa teda chystáme aj my, teda konkrétne Mišo. Takže budem v Berlíne a všetky novinky budete mať priamo z prvej ruky, tak, ako sa to hovorí, a veríme, že teda sa nám bude ten Note páčiť, lebo my sme ho tiež testovali, skúšali a pravidelne používali a je to fakt zaujímavé zariadenie. Určite aj čitatelia teda čakajú na to. A čo sme dávali aj anketu v článku s nejakými takými predpokladanými parametrami toho telefónu, tak až 50%, bolo nejakých 200 ľudí, by teda uvažuje nad kúpou nového Note. Áno? Ale to je určite, treba povedať, že to je špecifická skupina. Áno, tak. Špecifická cieľová skupina zákazníkov, pretože ten displej je veľký, ale človek, keď už má Note, tak asi nepomýšľa nad tabletom. A povieme nejaké parametre, alebo? No tak môžeš. Iba spomeniem, že teda medzi tými špekulovanými parametrami je 5,5 palcový displej, Super AMOLED, štvorjadrový procesor, rovnaký ako je v Samsungu Galaxy S3 a dokonca by to mohol byť 12 megapixelový fotoaparát alebo najnovší Android Jelly Bean. Dobre, takže ja to tak premostím, zase sa vrátime na Slovensko a my sme tento týždeň boli na oficiálne prvom predstavení siete LTE na Slovensku. Spoločnosť O2 nás pozvala na tlačovú konferenciu a nemusíme to tu my preberať, lebo sme priamo natočili video a rozhovor tam, takže pozrite si naše video.
Spoločnosť O2 dnes predstavila prvú komerčnú prevádzku siete LTE. My sa rozprávame s pánom Martinom Jelenekom, riaditeľom produktov a služieb spoločnosti O2. Takže mňa by zaujímalo, aby ste nám mohli predstaviť, aké nové služby zákazníci môžu využívať pri sieti LTE. V rámci pilotnej komerčnej prevádzky sme našim budúcim zákazníkom LTE technológie predstavili jeden produkt, ktorý je svojou podstatou veľmi prehľadný, jednoduchý a veríme, že je veľmi atraktívny. Ten produkt umožňuje prístup do LTE siete a prístup na internet prostredníctvom rýchlej LTE technológie s obmedzením až 100 GB, čiže ten zákazník za mesačné obdobie môže preniesť až 100 GB dát, čo veríme je x-násobok toho, čo bežný zákazník potrebuje, čo nám ukazujú aj skúsenosti našich kolegov z pevných sietí z ostatných krajín. A akú cenu zákazník zaplatí za týchto 100 GB? Snažili sme sa postaviť tú cenu tak, aby bola atraktívna aj z pohľadu ostatných ponúk, ktoré sú dostupné v tejto lokalite, a v tomto momente tá cena je 15 € za mesiac. Ten produkt je bez viazanosti a zákazník získava možnosť prvý mesiac si bezplatne otestovať produkt aj technológiu. Koľko modemov máte aktuálne v ponuke, ktoré si môže zákazník v tejto službe zobrať a používať? Keďže ide o úplne novú technológiu a špecifickú aj s tým, na akom pásme je spustená, pripravili sme dva úplne nové produkty. Jedným je stolný modem spoločnosti Huawei, je to Wi-Fi modem, respektíve ethernetový modem a umožňuje zdieľať tú rýchlu LTE sieť medzi viacerými domácimi zariadeniami, či už sa bavíme o stolných počítačoch, laptopoch, notebookoch, tabletoch alebo mobilných telefónoch. Ten počet je formálne niekoľko rádové desiatok. Druhý je už skôr veľmi mobilné zariadenie, je to USB modem od spoločnosti ZTE, ktoré samozrejme umožňuje okrem využívania LTE siete aj pripojenia v 3G aj 2G sieti. Hovoríme o pilotnej prevádzke. V ktorých mestách alebo obciach je zatiaľ táto prevádzka dostupná? V tomto momente LTE technológia dostupná v obciach Bernolákovo, Ivánka pri Dunaji a Zálesie. Ešte sa vráťme naspäť k tým 100 GB. Čo v prípade, je to asi dosť nereálne, ale čo v prípade, že by zákazník presurfoval tento objem dát? Ak skutočne príde k takému extrémnemu prípadu, prenosy takéhoto zákazníka výrazne obmedzíme, alebo by som dokonca povedal, že zastavíme v tom danom zúčtovacom období, ale samozrejme, že zákazník nebude znášať žiadne náklady navyše. Je možnosť, aby si zákazník vyskúšal túto službu? Ako som už spomenul, zákazník má možnosť využívať túto službu po aktivácii minimálne jedno celé zúčtovacie obdobie zadarmo alebo bezplatne, a v prípade, že so službou nebude spokojný, môže vrátiť aj koncové zariadenie, ktoré si u nás zakúpil, a získa plnú cenu naspäť. Takže ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem. Tematike LTE siete od O2 sa budeme ešte venovať. My si požičiame testovacie zariadenie, aby sme si to mohli vyskúšať, a všetky podrobnosti vám ešte určite zhrnieme v ďalšom našom nejakom článku. Ty si chcel ešte povedať o svoje prvé dojmy a skúsenosti z testovania ASUS Padfónu po prvom týždni. Áno, nech sa páči. Teraz tento týždeň som mal osobne v rukách možnosť vyskúšať ASUS Padfón v týchto ručičkách krásnych. Takže testoval som a prvé dojmy sú teda pozitívne. Sú tam aj nejaké také chybičky krásy, čo si myslím, ale zatiaľ, čo sa mi teda veľmi páči, je to riešenie, že si ten telefón pekne sunieš do toho tabletu a používaš ho teda ako tablet a nemusíš nič synchronizovať, ani v podstate máš to ako náhradnú batériu, takže tá životnosť toho zariadenia sa teda podstatne predĺžuje. Niektorí ľudia sa nám pýtali otázky priamo pod článkom, tak skúsme niektoré ešte rozobrať, také najzaujímavejšie. Väčšina ľudí zaujíma, ako vlastne funguje napríklad telefonovanie, keď máš ten smartfón priamo v tom tablete. Takže sú vlastne dve možnosti. Buď si to teda vyzdvihneš ako cez handsfree, ako normálne cez reproduktor tabletu. Nie, no ako normálny reproduktor. Cez reproduktor, dobre. Alebo teda cez ten Padfone Stylus, takže ktorý teda používa bezdrôtové pripojenie Bluetooth. Jasné. Takže sú dve možnosti v podstate. Dobre, ešte napríklad ďalšia otázka, keď inštalujem aplikácie, ako to funguje v
tomto prípade, keď mám na tom telefóne alebo na tablete? Sú nejako kompatibilné? Takže tie aplikácie v podstate, čo som ja inštaloval, tak všetky fungovali na obidvoch zariadeniach, ale problém bol teda hlavne v tom, že nie všetky aplikácie teda podporujú dynamický režim zobrazenia, takže pri prechode alebo zapojení teda zasunutí telefónu do tabletu sa tá aplikácia automaticky ukončí a treba ju znova naštartovať. Jasné. Takže všetky ďalšie otázky, odpovede nájdete priamo pod našim článkom, v recenzii sa dozviete určite ešte oveľa viac. Takže myslím, že sme sa dostali na koniec. Ako vidíte, máme teraz špeciálne tablety, aby sa nám neprehrievali na slnku, takže máme poznačené len takto na papieri. A poslednú vec tu mám poznačenú, že môj Androidovica. Takže to je taká akcia našich, alebo to akcia redaktorov portálu mojandroid.sk, kde sa raz za pol roka, zatiaľ to vychádza, všetci stretneme a plánujeme nejaké nové aktivity na našej stránke. Takže opäť sa stretneme my budúci týždeň. Čo to pre vás znamená? Pre vás asi v podstate nič, ak to berieme, že vás nepozveme. Ale znamená to veľa pre web, pretože zase určite prídeme s nejakými novými zaujímavými nápadmi, takže máte sa na čo tešiť a my vás budeme aj informovať. Plánujeme opäť o týždeň vydať nejaké zaujímavé video, takže uvidíme, že koľko sa stretneme v prehľade týždňa o týždeň. Dúfam, že všetci. No verím tomu aj ja. Toľko z našej strany, ďakujem vám za pozornosť, ako sme povedali, choďte sa opalovať, kúpať a čo? A čokoľvek. Grilovať? A grilovať. My sa na vás tešíme opäť o týždeň. Majte sa pekne. Čaute.